Dobrý šach vám všetkým prajem. Šachulko, ja to už ani nebudem komentovať. Už som ti to hovoril 789 654 327 krát, že sa hovorí dobrý mat. Teraz si ma zase poplietol. Šachulko, ty sa prečo smeješ? Prosím ťa, ty máš takú dobrú náladu? Bratislavské šachové leto! Super, Šachulko, vítajte na Bratislavskom šachovom lete na štvrtom ročníku v roku 2023 v Nemeckom kultúrnom dome v Rači. My sa práve nachádzame pri Nemeckom kultúrnom dome, ale prebieha tu aj turnaj C pre deti, je tak, Šachulko? Presne tak. My sme tie deti so šéfkom trošku vytrénovali, pretrénovali, otrénovali, až sú teraz veľmi dobré. Tie deti v C-čku majú aj zábavu, je tam turnaj, je tam strelba z luku, rôzne hry a súťaže, takže úplne super. A tie, ktoré sa zlepšili, tak hrajú tu a ideme sa na nich práve teraz pozrieť, pretože niektorí sú takí dobrí, že už sú skoro na úrovni šéfka. Len tu nesmieme hovoriť, je to turnaj na FIDE, takže te, šéfko, stichni.